Ahojte skupinka, alebo teda milí fanúšikovia mojej stránky. Dlhšie som sa neozvala, ale nie je to z toho dôvodu, že by som si na vás nevedela nájsť čas. Bohužiaľ, dejú sa aj mne v živote nejaké udalosti, ktoré potrebujem riešiť hlavne vo svoj prospech a v prospech svojich detí. Ale dnes mi to nedalo. A keďže ma poznáte, aká som, tak som si povedala, že potrebujem to nejakým spôsobom, možno v sebe, možno aj navonok vyriešiť, kvôli tomu, že viem, že takto sa správajú možno aj druhí ľudia a viem aj to, že to nie je správne. A z toho dôvodu som si povedala, že nahrám toto video kvôli tomu, že naša budúcnosť sú naše deti. Dneska bol ich obrovský deň, mali vysvedčenie. A niektoré z tých detí, ktoré dostali vysvedčenie napríklad aj na základnej škole, nežijú s obomi rodičmi. Ich rodičia sa rozhodli, že proste ten ich vzťah nenaplňal to, čo mal. Z tých dôvodov sa rozhodli svoje cesty rozdeliť. No niektorí bohužiaľ zabúdajú na to, že tými rodičmi ostávajú aj naďalej. Aj po tom, čo ukončia vzťah s osobou, ktorú si do toho svojho partnerstva vybrali. A presne preto som si povedala, že natočím toto video, pretože niektorí tí ľudia alebo tí rodičia si myslia, že skrz tie deti dajú niečo pocítiť tým svojim ex-polovičkám. Poviem vám tak, že niektoré deti napríklad mali veľmi dobré vysvedčenie. Možno mali samé jednotky, možno prospeli s vyznamenaním, možno ich pochválil riaditeľ školy. Niektoré možno samozrejme mali aj horšie tie vysvedčenia, ale to nedáva právo žiadnemu rodičovi, aby sa v ten deň neozval svojmu dieťaťu. Aby v ten deň, i keď nie je prítomný fyzicky, neurobil to, že zdvihne na 5 minút ten telefón a nezavolá možno svojmu kamarátovi, či ide na pivo, ale zavolá vlastnému synovi alebo dcére a pogratuluje mu k jeho vysvedčeniu. A zoberte si, čo je to pre to dieťa. Čo keď je to pre to dieťa vlastne to vysvedčenie prvým vysvedčením, prvým takým krokom do toho života študenta. Je to vlastne taká veľká udalosť, že podľa mňa je to jedna z najväčších udalostí v živote toho človeka ako takého, čo sa týka vlastne hlavne tých prváčikov. A zoberte si, čo to v tom dieťati spôsobí, keď vlastne tá druhá polovička alebo ten druhý rodič, s ktorým momentálne netrávi čas, jednoducho proste nezdvihne ten telefón, nezavolá a nepopraje mu všetko dobré a do ďalšieho štúdia, nepochváli ho, neocení tú jeho celoročnú snahu, veď to dieťa ako muselo drieť, aby sa muselo naučiť čítať, počítať, písať, veď to boli také obrovské zmeny v tom jeho kognitívne, že jednoducho si zaslúži to ocenenie, keby neviem, čo majú tí rodičia medzi sebou. A ja by som poprosila akože tých rodičov, aby sa trošku zamysleli nad tým, pretože už možno niekedy ma až tak nebaví takto skryto dávať podnety na to, aby niekto v sebe objavil to, že som sa stal niekým nie preto, že chcel niekto druhý, ale že som to chcel ja. Takže uvedomme si hlavne to, čo sa vypestuje v tom dieťati. Keď raz to dieťa bude rodičom, nebodaj otcom alebo matkou, nezafixujem sa mu toto v tej pamäti, že Ježišmária, veď ale ja keď som bol malé dieťa, tak mňa vlastne cítil som tam, postradal som to, že mňa niekto za niečo nepochválil v tej chvíli, keď som to najviac pre seba potreboval, keď som sršal tým, že som niečo v tom živote svojom ešte takom krátkom dokázal a ja som necítil tú podporu od tých všetkých ľudí,
ktorých ja ľúbim a o ktorých si myslím, že oni ľúbia mňa a urobila to len časť z nich. Čo si to dieťa vezme do toho svojho života, do toho svojho potom rodičovstva, keď on bude rodičom? Neostane mu to proste ako taký zafixovaný vzorec, že proste toto nemusím, lebo veď som to nemal kedysi ani ja. Akým príkladom bude potom pre tie svoje deti? Ja akože nechcem tu dávať nejaké rozumy, alebo nechcem vyzerať nejako premúdrelo, to som nikdy sa o to nesnažila. Mne jediné, o čo ide, je trošku otvárať oči tým ľuďom, ktorí sú neempatickí, ktorí nedokážu proste uznať pravdu niekomu druhému, ktorí za všetko obviňujú niekoho iného, len nehľadajú hlavne chybu v prvom rade sami v sebe a potom, keď konajú, tak konajú úplne, ale že úplne fatálne, totálne zle. Takže jednoducho mi to proste, nedá mi to logika, nedá mi to rozum, nedá mi to môj pochop a jednoducho som si povedala, že už budem otvárať tieto témy. Asi by bolo fajn takto verejne, aby sa teda ten človek, keď sa nezahambí, keď mu to poviem ja, tak možno sa zahambí, keď to bude vedieť asi celý svet. Človek už hľadá, bohužiaľ, rôzne možnosti. Ale samozrejme, tak ako sa to dá aplikovať na konkrétneho človeka, tak sa to dá aplikovať aj na rôznych ľudí, ktorí vlastne toto isté robia a tie ich polovičky tým trpia, pretože trpia tie ich deti. A oni to vidia a oni to musia znášať, pretože nemajú čo spraviť. Takže mrzí ma to aj za vás, milé ženy alebo milí muži, ktorým sa to samozrejme deje. A prajem vám veľa síl a verím, že vy budete pre to dieťa vždy tým, na koho sa bude vedieť obrátiť, s ktorým sa bude vedieť tešiť, ktorému sa bude vedieť zdôveriť a o ktorom bude vedieť, že vždy, že si to nemusí vyžadovať to dieťa, že musím ja zavolať, musím sa ja pripomenúť, musím si ja vypýtať, musím ja chcieť byť s tým rodičom a potom možno bude chcieť aj on. Nie. Vy budete pre neho ten, o ktorom bude vedieť, že vy to robíte nie kvôli tomu, že musíte, ale kvôli tomu, že chcete. A toto je rozdiel medzi tými polovičkami a tými polovičkami. Ahojte a prajem vám krásny zbytok večera.